na niektoré veci, ktoré by pán Roztoka definoval určite lepšie ako ja. Odpoviem v tomto prípade ja, možno to nebude vadiť. Šálka po babičke. Pravítko. Sú tu všetky formáty papierov a je tam 30 cm, čo je vlastne limit bežnej knižnej produkcie. V súčasnosti počítač, pretože je to moja práca, je to moja zábava, je to aj môj oddych. Nemám žiadne moto v podstate. Mám vlastne jedno. Rob si, čo chceš. Use your eye, not the rules. Pokúsiť sa do smrti po vlastných a nejakým primeraným, slušným spôsobom. Dizajn predáva určite. Je to niečo ako nadstavba nad tými ďalšími vecami vlastne, keď chceme predať produkt. Ten dizajn veľmi dokáže pomôcť. Nepochybne, keď si uvedomíme, že napríklad automobily, ktoré dneska fungujú a ktorých máme k dispozícii neuveriteľné množstvo značiek, tak tam dizajn napríklad hrá absolútne rozhodujúcu rolu. Určite predáva a zároveň kultivuje, čo je jeho druhá vec, ktorá sa nedá zaplatiť. Kultivácia prostredia. Preto to tak vyzerá na Slovensku, lebo sa dlho na dizajn kašľalo. Vizuálna identita baletu SND bola tvorená takým veľmi analytickým spôsobom, kedy som si vytýčila za cieľ ukázať naozaj tanec vo svojej takej pravdivej podobe. A tak som hľadala vo výrazoch, v pohyboch vlastne prepojenie a vzťahy. A taký môj najobľúbenejší vizuál je práve tento, kde vzniká priestor medzi tanečníkmi, kedy vidíme niekoho v popredí, vidíme niekoho v pozadí a vidíme niekoho akoby úplne akcentovaného až do portrétu. A to si ja odnášam z baletného predstavenia. Túto skrumáž v podstate portrétu versus postavy v nejakom vzťahu. A vlastne je to prerozprávané mnou ako divákom, ale ako dizajnerom divákom. To je princíp tohto konceptu. Táto identita je zaujímavá tým, že v priestore online a offline sa vlastne divák stretáva každýkrát s úplne iným vizuálom a v synergii to dáva spolu zmysel. A malo by to vyvolať pocit, ako keď ste v divadle a odnesiete si záblesk dynamického umenia v statickej sekvencii. V posledných 10 rokoch sa obraz sveta zmenil na svet obrazov a sme zahltení naozaj vizuálnym smogom. Je to množstvo informácií, obrazových informácií, predovšetkým, ktoré nás zahlcujú a v ktorých sa potrebujeme orientovať, v ktorých potrebujeme získať akýsi prehľad a zistiť, čo je kvalita a čo je to ostatné. Z toho dôvodu sme s kolegom Vladislavom Roztokom sa rozhodli pripraviť alebo realizovať projekt. A je to vlastne prehľad alebo abeceda grafického dizajnu súčasného, v ktorej nájdete ako domácich autorov našich slovenských aj českých a potom aj autorov zo zahraničia. Prvýkrát sa nám asi podarilo dostať slovenský grafický dizajn do svetového kontextu a keď sme to urobili, tak sme zistili, že to vlastne nie je nejakým spôsobom niečo, za čo by sme sa museli hanbiť. Skôr naopak, vyzeráme v tom kontexte celkom slušne. Pán Roztoka navštevuje veľmi úsilovne antikvariáty aj v súvislosti s našim projektom, pretože v antikvariátoch ešte sa nám podarilo získať niekoľko veľmi vzácnych kníh a veľmi vzácnych podkladov pre našu publikáciu, ktoré sme iným spôsobom nevedeli zohnať. Čo je na tejto knihe iné ako na ostatných knihách, je vlastne sloboda. Táto kniha dáva možnosť čitateľovi tú knihu zažiť
len ako textovú knihu bez ilustrácií. A keď sa rozhodne, že nechce tie ilustrácie vidieť, tak ich nemusí vidieť. A keď je zvedavý, ako tie ilustrácie vyzerajú, tak použije tento objekt, ktorý je tu prilepený vzadu, voláme ho deflorátor. Je to vlastne vo forme mongolskej pečate objekt, ktorý slúžil na cestovanie medzi Áziou a Európou tým, že vlastne garantoval bezpečnosť cestujúcich, ktorá nebola vždycky ako keby bežná. A práve toto vlastne otvára jednotlivé listy tých strán a umožňuje vlastne čitateľovi nahliadnúť do nádherných ilustrácií Danky Oleníkovej, ktorá sa snažila tiež tie ilustrácie nevytvárať príliš popisne, ale tiež chcela nechať tomu divákovi nejaký priestor na kontempláciu. Čo sme sa učili ešte na strednej škole, že nemáme používať viac typov písma na obálke ako dva typy písma a táto ich má na obálke dohromady 12. Každé meno mesta, ktoré sa v knihe v názve kapitol neuvádza, uvádzajú sa tie kategórie, takže nemáme tam nápisy, že toto mesto sa volá, povedzme, že Uglaura alebo čo, ale tieto mesta sú vlastne ako keby označované čisto výberom písma. A takisto na predsádkach môžeme vidieť diagram vo vertikálnej, horizontálnej rovine na základe tohoto ako keby členia tých kapitol. Takže toto je vlastne ako keby DNA tej knihy alebo záznam. A celé to vlastne uzatvára ten text, ktorý je nepriamo na chrbáte a na pernej strane, čiže názov, titul a autor. A tento typ písma je konkrétne odpozorovaný z mojej návštevy Benátok. Je to presne šablonové písmo, ktoré môžeme vidieť na uliciach, ako keby Benátkach. A tie Benátky sú potom nejakým spôsobom dopovedané alebo skryté v prebale knihy, kde ich môžeme vidieť ako keby stáčej perspektívy. Súčasný stav Benátok. Ďalšia vec, ktorá je nejakým spôsobom zvláštna na tej knihe, je riešenie chrbátu knihy. Normálna býva jasne označená, vidíme tam autora a titul a tuto vlastne ten titul s tým autorom ako keby uhýba, je nejednoznačný. A keďže tú knihu máte v knižnici, nepotrebujete vlastne tie informácie, lebo presne viete, že ktorá je to tá kniha aj bez toho označenia. Takže aj v tej neviditeľnosti je tá kniha viditeľná. Pre mňa už len táto nominácia je výhrou, lebo tou nomináciou vlastne je ocenené to, keď dizajner, ktorý miluje svoju prácu a dostane ešte aj dobrú tému, tak to je taký akože win-win. Pochybujem o tom veľmi, lebo ten, čo sa týka tej kategórie design, čo som pozeral tie ako keby súťaže dozadu, tak je tam nejaký pattern, ktorý sa opakuje, takže pravdepodobne nie. Nemyslím si, že ju vyhrám, mali by ju vyhrať mladšie.